Dobrý deň. Toto video je určené učiteľom, ktorí chcú registrovať svoju školu do súťaže, ale nie sú si istí, ako postupovať. V prvom rade musíte registrovať svoju školu. Vyberte okres, v ktorom sa vaša škola nachádza. Po chvíli sa vám zobrazí zoznam všetkých škôl, ktoré sa v danom okrese nachádzajú. Potom vyplňte vaše osobné údaje. Vaše meno, vaše priezvisko, vaše telefónne číslo na mobil, vaše telefónne číslo na pevnú linku a váš e-mail. Na prihlasovanie sa používa kontaktný e-mail v kombinácii s heslom. To znamená, že keď sa budete chcieť neskôr prihlásiť, môžete sem zadať svoj e-mail a sem svoje heslo a prihlási vás to. Je veľmi dôležité si e-mail a heslo dobre zapamätať. Po kliknutí na tlačítko registrácia budete automaticky prihlásení a presmerovaní na stránku, kde prihlasujete študentov. Najskôr sú zobrazené údaje školy a vaše osobné údaje. Ak ste niečo vyplnili zle, môžete kliknúť na tlačítko Upraviť údaje. Ak ste náhodou vyplnili zle svoje mobilné číslo, môžete to jednoducho zmeniť a kliknúť na tlačítko Uložiť zmeny. Pod tým sa nachádza tabuľka so všetkými žiakmi, ktorých ste registrovali. Ak chcete pridať žiaka, kliknite na tlačítko Pridaj študenta. Musíte vyplniť jeho meno, jeho priezvisko a triedu, ktorú žiak navštevuje. Táto hodnota by mala byť 1, 2, 3 pre prvý, druhý, respektíve tretí ročník stredných škôl a 7, 8 alebo 9 pre 7, 8 a 9 ročník základných škôl. Potom kliknite na tlačítko Uložiť. Následne môžete údaje aj upravovať. Stačí kliknúť na ikonku, ktorá sa nachádza v stĺpci Upraviť. Jednoducho zmeňte údaje a kliknite na tlačítko Uložiť. Pridávať študentov môžete aj pomocou súboru XLS alebo súboru XLSX. Najskôr vyberte súbor, ktorý chcete nahrať. Potom zvoľte číslo hárku, na ktorom sa vaši žiaci v tomto súbore nachádzajú. V mojom prípade je to hárok 1. Potom zvoľte, na ktorom riadku sa nachádza prvý žiak. V mojom prípade je to riadok 3. Meno žiaka sa v tomto súbore nachádza v druhom stĺpci. Priezvisko sa nachádza v štvrtom stĺpci a trieda v piatom. Potom kliknite na tlačítko Nahrať súbor. Všetci vaši registrovaní žiaci sa zobrazujú v tejto tabuľke. Túto tabuľku môžete podľa potreby rozbaliť alebo zasa zbaliť. Tiež môžete pre lepšiu prehľadnosť používať filtre.
Tlačidlo Označ všetko označí všetkých žiakov. Tlačidlo Zrušiť označenie zruší označenie všetkých žiakov. Tlačidlo Vymazať označených vymaže označených žiakov. Po kliknutí na tlačidlo Exportuj do XLS sa zahájí sťahovanie súboru so všetkými vašimi žiakmi. V prvom stĺpci sú mená žiakov, v druhom stĺpci priezviska, potom trieda, ID žiaka a heslo, ktoré potom žiaci môžu použiť na prihlásenie. Na vyžiadanie vám pošleme aj e-mail s týmto súborom všetkých registrovaných žiakov. E-mail bude poslaný po kliknutí na tlačidlo Poslať e-mail. Keď dokončíte prihlasovanie súborov, kliknite na tlačítko Odhlásiť. Kedykoľvek sa rozhodnete zmeniť nejaké údaje, prípadne pridať nových študentov alebo upraviť údaje tých starých, môžete sa jednoducho prihlásiť zadaním e-mailu a svojho hesla. V prípade akýchkoľvek otázok napíšte e-mail na info@pangeasúťaž.sk.